Každá krajina má matku. Matkou Egypta je rieka a osvietanie si môžete pozrieť, ako živí 5000 ročí svojich detí v jednom dlhom zelenom objati. A každé svitanie tu opakuje najstaršiu vetu všetkých čias. Nech je svetlo. Bol otec to raz povedal nad prázdnotou a Níl od tých čias tlieska zlatom. Egypt v roku nášho pána 1200. Faraóni sú novinka stará 3000 ročí. Sultáni Saladínovho domu panujú z keja. Ale rieka ani nevie, ani na tom nezáleží. Rieka má poradiť iba s nebom. Ja som tulák. Túto brehom som chodil, keď boli pyramídy mladé. Nepýtajte sa na môj vek. Prestali som počítať pri 3. dynastie a pamätám si, že som tu chodil aj oveľa neskôr. Rieky vedú čas lepšie ako králi. Najprv čísla pre milovníkov čísiel. Níl tečie 6650 km. Najdlhšia porába medzi vodou a púšťou na Zemi. A Egypt je jej záver. 96% piesku, 4% rajčiny. Starí Egypťania volali svoju zem Kemet, čiernu zem, podľa tmavého riečneho bahna, ktoré rodí 3 žne ročne. Čierna bola ich farbou života. Púšť, červená zem, si udržiavala odstup. Väčšinou. Prežívajúca matematika Egypta. Najskôr tieň, potom voda, potom sol. Na tomto slnku stratí muž vedro seba za deň a cíti iba, ako odchádza posledný pohár. Choď o svitaní, spí v poludnie, pracuj o súmraku, časový plán jašterice. Jašterice spretrváva impéria. Prvá stavba, Molo a Felúka, videla plachetnica Nílu. 5000 očí, jeden dizajn, 0 sťažností. Keď je inžinierstvo hotové, vyzerá presne takto. Felúka pluje nahor po rieke a klže nadol, pretože tu vietor fúka na juh a voda tečie na sever. Božský dopravný pás v oboch smeroch. Egypt neobjavil dopravu. Egypt sa s ňou narodil vyriešený. Pozorujte si kroky pri tosoch trstia, tuláka. Táto rieka má obyvateľov z názory. Krokodil Nílu, 5 metrov trpezlivosti v koženom kabáte. Staré kráľovstvo ho urobilo bohom. Ja si ho nechám ďaleko od seba. A hoci rieka tečie sladko, kopte si pobrežný studies aj tak, riečna voda nosí rozprávačky celého susedstva. Vodou filtrovaná voda, 3 kroky od brehu, bola egyptským tichým liekom od prvej nádoby. Znamenie púštnej vody, bezchybné vydanie.
Vtáky prísunu ako letia k vode, včely nikdy neklamú a strom akací je zelená vlajka nad pochovanou prameňom. Červená zem šepká, pritie prestaň chodiť a počúvaj. Sunie sa nad východným breh. Vtáci budovali všetky svoje hrobky na západnej strane, kde slnko umíra nočne, a žili na východe, kde sa rodí. Celá krajina je položená ako jedna veta o nádeji. A počuj teraz stránku, ktorú milujem najviac. Pred 12 storočiami prekročila mladá rodina túto púšť v noci. Tesár, jeho manželka a dieťa, ktoré chcel mŕtve kráľ ľudia. Egypt, starý pohanský Egypt, otvoril dvere. Svätá rodina našla prístrešie pri tejto rovnakej rieke. Tradícia si drží ich stopy ako lisované kvety. Sykomorovník Matarie, kde si Mária odpočinula, studne, ktoré sa osladili, jaskyne v starom Kairá, kde teraz stojí kostol na kostole. Dieťa, ktoré sem utieklo, by jedného dňa bolo povolané odtiaľto, ako je napísané: Z Egypta som volaný môjho syna. Takže keď počuješ Egypt a myslíš len na faraónov, pamätaj, že je to aj toto. Prvá krajina vyhnanstva Evanjelia. Najznámejší prípad histórie utečencov a najjasnejšia koruna Egypta. Tento rok, 1200, Kaira je najväčším mestom na západ od Indie kvôli učencov, korenia a sultána Aladila, brata veľkého Saladína. Ale my ideme starší ako všetci oni. Poď okraj púšte, kde stoja giganty. Na púštnom plato, kde sa geometria rozhodla stať sa náboženstvom. Píra. A my, Poláka, postavíme jej pamäť z týchto pieskov, kameň za kameňom za 480 000 kameňov. O niečo menej medzi priateľmi. Veľká pyramída. Na 3800 rokov, až kým sa neobjavila väža katedrály v Anglicku, najvyššia vec, ktorú kedy urobili ľudské ruky. 156 metrov aritmetky, ktorú vidíte z obežnej dráhy, myslím, veľmi vysoko hore. Omyl jazyka. $2 300 000 blokov, niektoré ťažšie ako 6 slonov, umiestnené tak tesne, že sa nožík zamráca pri švíkoch. Bez žeriavov, bez železa, rampy, sanie, mokrý piesok, páti a 20 rokov mužov, ktorí presne vedeli, prečo majú byť hrdí.
A nie otroci, čokoľvek hovorí starý rozpráva. Dediny pracovníkov boli najediné. Pekárne, mlynári, lekárska starostlivosť, čestné hroby vedľa kráľov. Boli platení chlebom, pivom a slávou. História prvej stavby únie. Správne zarovnania. 4 strany smerujú na 4 svetové strany s chybou menšou ako minca držaná na dĺžku paže. Starci nemali kompas. Mali hviezdy, povrázok a trpezlivosť, rovnaké nástroje, ktoré odporúčam na všetko. Prečo pyramída vôbec? Je to stroj na večnosť, schodisko z kameňa, aby sa kráľ vyliezol na nepoddajné hviezdy. Zle si vyložili destináciu, myslím, ale smer nahor mali presne správne. Uprostred. Prestávka na vodu a tip staviteľa od samotných faraónových prednáša. Polej piesku vodu predtým, ako vlieceš sane a záťaž sa ľahčí o polovicu. Fyzika bola egyptská dlho predtým, ako dostala grécke meno. Teraz je to vzácne. Čucíš to? Dážď prichádza do Egypta. Keľa vidí dážď zo pár dní za rok. Už niekedy čaká dekády. Keď príde ako ospravedlnenie doručené všetko naraz. Pod hotovými vrstami východ a pustá varovanie napísané v každom suchom koryte. Nikdy si neukončovať. Dážď, ktorý padá hodinu ďalej, prichádza ako stena hnedej vody s tvojim menom na nej. Najsuchšia zem sa topí najrýchlejšie. Počúvaj, ako bubne na 4000 očí vápencov. Singa prežila búrky, piesočné búrky a turistov. Dážď, sľubujem ti, nájde len osviežujúcu. A požehnanie sa kryje aj v tejto fúrii. Každý vzácny dážď opäť naplňa púštne skryté cisterny, tu isté cisterny, ktoré udržiavali nažive najnezvyčajnejších hrdinov tejto zeme. O nich za chvíľu. Búha nad Gízou, tu je pohľad stojíci 3000 ročí čakania. Otcov sľub, namaľovaný na faraónovú aritmetiku. Obaja svojím spôsobom správí o večnosti.
Späť k kamenom, teraz podľa vrcholných vrstiev. A kým sa lezieme, príbeh mužov, ktorí šli opačný smer, dole, do tichosti. Okolo roku 270 mladý egyptský muž menom Anton počul jednu vetu z Evanjelia: predaj, čo máš, a skutočne to urobil. Osamelý vošiel do tejto púšte a omylom vynašiel mníštvo. Púštni otcovia ho nasledovali tisícami. Najjasnejšia revolúcia v histórii. Ich dva kláštory pri Červenom mori, SV. Antona a SV. Ála, stoja dodnes najstaršie pracujúce kláštory na Zemi. 15 storočí chleba pečeného v rovnakých pecniach. Niektoré ohne sa jednoducho nikdy nevypnú. A na Sinaji, medzi granitovými vrcholmi, kláštory SV. Kataríny stážia miesto horiacich príkaz, kde si môžeš žiť zlotopánky, pretože sama zem bola sveta. Jeho knižnica chránila knihy 15 storočí. Jej dvere neboli nikdy násilne otvárané. Aj dobyvači chodia ticho v niektorých dverách. Mojžiš poznal aj túto rieku. Poštreštie, z vodotesnený spáľovaný čierny vosok, nosil budúceho zákonodárcu presne pozdĺž brehov ako tieto, egypťanská najvplyvnejšia košíková práca. Táto krajina skrýva písmo v svojej trsti. Alexandria na severe, kde sa rieka stretáva s morom, počula evanjelium od samotného Marka. Evanjelisty prišiel, kázal a dal tu svoj život. Z jeho malej stáda vyrastala koptoká cirkev. Egypťania, ktorí sa modlili v neprerušenej línii 2000 ročí. Vnúčatá faraónov, spievajúce žalmy. Zbor voľnej zveri dvoch zemí, Ibis, bielý účtovný pličín, voľaký vyberačkov s opálením trpezlivosti, plameniaci prenajímajúci slané lavunami, šakali upravujúci púšť nočne a potreskov, náš 5 metrov veľký pán, prenajatá na pohľad. Korný kameň. V starom čase nosil zlato a hádzal úsvit cez dojnu ako mincu. Budeme si predstavovať zlato. Môj rozpočet, zrejme, je stredoveký. Veľká pyramída, ako si ju pamätám, a ako tvrdošie neostáva. Posledný stojiaci zázrak 7 antického sveta. Keď zázrakov padol, ten postavený ako vrch, ostal vrch.
spoločnosti. Plus na Ibex prišiel kontrolovať murovanie. Jeho predkovia sú vytesaní na hrobkách starších ako môj brat. Prikývne. Čiže tisícovčí kontroly kvality v tom prikývnutí. Ešte jedno gízerské tajomstvo pred zmenou svetla, Simba. Levie telo, kráľovská tvár, pohľad zameraný presne na svietenie rovnodennosti. Medzi jeho labami granitová tabuľka rozpráva o princovi, ktorý tam zaspal a sníval trón. Egypt nerobí malé sny. Teraz na sever v myšlienkach a na západ v krokoch, k morskému okraju, na poslednú stavbu dňa. Zlatá hodina je egyptiansky najstarší vývoz. Utratíme to správne. Alexandrijský prístav a na jeho ostrove, Harus. Latárne tak slávna, že v polovici jazykov mora je latárne jednoducho jej meno. Postavíme jej pamäť. Štvorec dole, osemúholník hore, valec ohňa na rohu. Metrov a viac bieleho kameňa, kamenivo a veľké zrkadlo, ktoré vyhodilo svetlo, námorníci prisahali 50 km cez tiežnú vodu. 17 storočí pracovalo na nočnej zmene. Zemetrasenie ho penzionovali, jeho kamene teraz spávajú v prístavnom forte. Dokonca aj jeho troskami bránilo. A vedľa toho prístavu stála knižnica, najodvážnejšia myšlienka starobilého sveta. Každá kniha, každý jazyk, pod jednou strechou. Lode vstupujúce do prístavu boli prehľadávané nie na zlato, ale na zvitkoch na kopírovanie. Poznanie ako colný poplatok. Mali sme horšie dane. Múdrosť latárna, stále práva. Jedno ustálené svetlo prerazí 10 jasných bleskov. Skontroluj svoje palivo pred tmou, nie po. A latárna, ktorý číta nebo pri západe, spí lepšie ako ten, ktorý ho číta o polnoci. Teraz ticho pre egyptský západ slnka. Rovnaký show, ktorý finančne faraóni s celým náboženstvom dnes zdarma nad našou latárnou. Ružovo, meď, fialovo. Níl dennej platby za to, že sme v neho verili. Otec nepotrebuje chrámra na podpísanie svojho svetla.
Dal tejto púšti najjemnejší večery na zemi, možno ako príjem za všetku strechu, ktorú kedysi dala utekajúcemu dieťaťu. Lapené po schodoch, moja súkromná Paros, prvá zmena. Dnes to stráži nič iné ako príbeh. To je stále plný pracovný čas. A teraz najväčší luxus púšte, jej nebo. Bez mly, bez mestského žiara na 1000 kilometrov piesku. Starci mapovali tieto hviezdy tak dobre, že zacielili hory na nich. Hera, veľká rieka hviezd. Egypťania ju volali Níl neba a verili, že duše sa jej plavidlami vrátili domov. A jeden padá, rýchlo, želanie. V Egypte želania majú 4000 ročí infraštruktúru. Pod týmto nebom prestávam počítať dynastie. Otec, ktorý nastavil tieto svetlá, poznal túto rieku skôr, ako prvá pyramída snívala byť vrch a pozná tvoje meno dnes, kdekoľvek sa pozeráš. Sme milovaní viac pevne ako ktorákoľvek hviezda horí a dlhšie ako ktorýkoľvek kameň stojí. To je najistejší fakt, ktorý nosím cez čas. Oheň sa usadil. Rieka, ako vždy, ide niekam a príde odkiaľsi, oboje naraz. Jediný cestovateľ starší ako ja. Faraóni, préci, Rímania, sultáni. Níl prestal každého majiteľa a udržal záhradu rastúcu. To je celé egyptské tajomstvo. Krajina patrí rieke a rieka odpovedá iba hore. To bol Egypt, rok 1200, čierna zem a červená, pyramída a Paros, púšť, ktorá skrývala svetcov a poskytla prístrešie dieťaťu. Na budúce, ďalší breh, ďalších 800 rokov na pamätanie dopredu. Kým do toho času, nech tvoje studne tečú sladko, tvoje vadi zostať suché, kým spíš, a nech ocela tichá láska udržuje tvoj oheň teplý. Dobrú noc, Níl.